Páni a dámy, ak dovolíte, predvediem činnosť striedača, ktorý pracuje na tom princípe, že odoberá elektrickú energiu vo forme jednosmerného napätia a jednosmerného elektrického prúdu z týchto dvoch akumulátorov, ktoré teraz prepojím sériovo. Ale skôr než ich prepojím sériovo, odmerám napätie, ktoré je na svorkách akumulátora. Na svorkách akumulátora je napätie 6,5 V na tomto a na svorkách druhého akumulátora je napätie 6,5 V. Čiže máme dva zdroje jednosmerného napätia a jednosmerného prúdu. A ak dovolíte, teraz ich prepojím sériovým zapojením, a to tak, že kladný pól druhého akumulátora spojím so záporným pólom prvého akumulátora, čo sa stalo. Tým pádom na svorkách sústavy akumulátorov mám napätie 13 V. Merací prístroj ampermeter to ukazoval. Toto je striedač. Jednosmerné elektrické napätie a jednosmerný elektrický prúd sa svoriek sústavy akumulátorov, kladná zdierka, červený vodič na striedač, záporná zdierka, spojovací vodič, hrubý kvalitný medený vodič, pripojím a v tomto prípade je možné oživiť striedač vypínačom, ktorý sa nachádza na tejto strane. Ak ho zapnem, dojde k načítaniu napätia. To je pulzný zdroj, ktorý z jednosmerného elektrického napätia 13 V a pomerne rádovo ampére vytvorí striedavé napätie v hodnote 230 V a prúd striedavý. Prúd striedavý je menší ako prúd jednosmerný, ktorý pochádza z akumulátorov. V tomto momente je už všetko pripravené na to, aby žiarovka, ktorú tu mám, o veľkosti 40 W, čo znamená, že elektrická energia za každú sekundu má odobratá tou žiarovkou je 40 joulov. Čiže 40 W je počet joulov za sekundu odobratý tou žiarovkou. Lampa sa pomocou tejto vidličky pripája do čínskej zástrčky a keďže žiarovka je zapnutá, rozsvieti sa. Vidím, že žiarovka plnohodnotne svieti a má odber elektrickej energie 40 joulov za sekundu, to je 40 W. Vypnem ju a skúsim pripojiť teraz žiarovku priamo na 12 V bez striedača. Striedač dám na bok. Kladný pól, spojovací vodič. Záporný pól. Uvidíme, či napätie je dostatočne veľké na to, aby tiekol taký veľký elektrický prúd, ktorý rozžeraví vlákno 40 W žiarovky. No a všetci vidíte, že vlákno žiarovky sa vôbec nerozžeravilo. Odporové vlákno žiarovky má taký veľký odpor, že neumožňuje pretekať takému veľkému elektrickému prúdu, ktoré by spôsobilo rozžeravenie odporového vlákna a následne svietenie žiarovky. Nemám dostatočné napätie. To dosiahnem až na základe striedača, ktorý dneska už nemá takú veľkú hodnotu, ako mal pred pár rokmi. Vaši spolužiaci objavili, že po zapojení klasickej 40 W žiarovky dojde k zmene napätí na strane s jednosmerným elektrickým prúdom, čiže na strane akumulátorov, ale aj na strane so striedavým napätím a striedavým prúdom.
Ak do tohto striedača nie je nič zapojené, tak tedy môžeme považovať, že sú tieto akumulátory nezaťažené odberom elektrickej energie. Nerátame odber toho striedača. Tvrdím, že zaťaženie na odber elektrickej energie je minimálne. Čiže tie akumulátory nie sú zaťažené odberom elektrickej energie, lebo na tejto strane nie je nič zapojené. Vidím, že je tam také napätie, ako sme namerali, 6,5 a 6,5 V. V sériovom zapojení je tu spomínaných 13 V. Ak ale zapojím žiarovku na striedavé napätie a striedavý prúd, žiarovka sa rozsvietí, začne odoberať 40 joulov každú sekundu, to znamená 40 W, a následkom toho zaťažíme akumulátory odberom elektrickej energie. V tomto momente vidím, že došlo k poklesu napätia. Tieto zdroje napätia sú mäkké. A to mäkké znamená nie, že by boli mäkké, ale že došlo k poklesu napätia. A čím viacej dochádza k poklesu napätia, tým je zdroj mäkší. Čiže ja vidím, že ten zdroj napätia je mäkký a z 13 V som dostal napätie 11,8 V. Aj napätie na výstupnej časti následne pokleslo. A z 229 mám 225 V napätie na striedavoj časti obvodu, čiže na tej výstupnej časti. Tvrdím teraz, že došlo k poklesu napätia tým, že sme zaťažili zdroje elektrickej energie odberom elektrickej energie a odber elektrickej energie teraz spôsobuje tá Edisonová žiarovka, ktorá odoberá 40 joulov každú sekundu.